No nazdar, tak nám povedz, že čo sa na teba dneska chystá. No, chystal sa to, že neviem, čo sa ide tentovať, neviem, kde sa ide tentovať, čiže to je ako keď sa ráno zobudíme a nevieme, čo nás čaká. Dobre, a čo ťa viedlo k tomu, že prečo si ideš dať niečo takéto? Práve preto to, že ma to tak láka, že ako keď sa zobudíš, nevieš, čo ti deň prinesie. Okay. Tak to ma tak oslovilo, že nevieš čo, nevieš kam. Ideme veštiť s listočkou. Listočky máme tuto pripravené. A najskôr si vyberieme teda miesto, že kde sa čo bude tetovať. Dúfam, že sa to nahráva, ale asi hej. OK, takže pristup, pane, a vyber si miesto, že kde budeme tetovať z týchto prvých listočkov. Vyberaj. Skúšame toto miesto. OK, čo si vybral? Stehenko, Takže druhé. je to stehno. Takže druhé stehno, OK, jedno máš potetované, bude aj toto. Ostatné dáme preč. A teraz si môžeš vybrať vlastne z týchto ďalších troch, že akú kombináciu budeme riešiť. Môžeš si vybrať. Skúsime toto. OK, 5, výborne. Takže si budeš môcť vylosovať teraz túto z našich, tu máme pripravených v našom losovacom tom osudí. Osudí, dodatkové číslo. OK, máme tam aj nejaké prázdne, nevytriedené, to sa vytriedi teda. Vybereš si 5, je tam jeden žolík. A ten žolík znamená, že si budeš môcť zobrať, v podstate vypovedať jedno slovo ty. Ináč sú tam akože kadečo, tak šťastnú ruku. Počkaj, poďa si sem na kameru a vyber si 5 vecí, ktoré neuvidíš. Dobre. Spodu. 3. 4. Výborne. Tak, ja ich ukážem na kameru, že čo sme si vybrali. A ja sám neviem vlastne. OK. 1. 2. Och, dobre. 3. Prčíc. Som ti nemal dať toľko týchto. Ale nie. Dobre. To nie dobré. OK. Dobre, takže ja si idem to premyslieť a vidíme sa po reklame.